Čelných dôvodov doktor Balok už nebude váš ošetrujúci lekár. Boli ste pridelená ku mne. Ak sa so mnou nechcete rozprávať... Fajn, lebo nechcem, ani nebudem. Toto odporúčajú všetci právnici však. Ale zo skúsenosti viem, že komunikácia dovedie človeka oveľa ďalej ako takéto mlčanie. Čo keby ste mi dali pokoj? Slečna, naozaj toto chcete podstúpiť? Ja doktora Baloga nepoznám veľmi dobre, ale myslím si, že je to férový chlap. Doktor Balog je prasa. Zaslúži si oveľa viac ako to, čo sa mu práve teraz deje. Viete o tom, že so svojou partnerkou čakajú dieťa? No a? Môžete mu zničiť kariéru, život. Ubližujete mu tým. Na to mal myslieť predtým. A určite je to tak? Nie je to náhodou tak, že vás trápilo, že doktor Balog dal prednosť svojej partnerke pred vami? Veľmi dobre viem. Neviete nič. Viete, čo si myslím? Že klamete. Super. Stretol som sa so ženami, ktoré boli bohužiaľ sexuálne zneužívané. Ale tie netúžili po pomste. Túžili mať kľud a pokoj. Viete, kto túži po pomste? Človek, ktorý sa cíti byť ohrdnutý, nemilovaný. Človek, ktorý žiarli. Ako sa opovažujete ma obviňovať z klamstva? Nehambíte sa? Kto klame, klame len sám seba. Dobre, vypadnite.